Teda na záver na jednom pásku, ale ešte chceme vyvaja do sestry Ivetou. Tak ja som si uvedomil, že v prvom rade, za čo chcem poďakovať, je to, že som vám mohol požičať svoj hlas počas jedného omše, to s tým som vôbec nerátal. Keď ste vravili, že ste tá posledná návšteva veľmi silná a teda spomínate na tú návštevu Slovenska, tak sme premýšľali, čo by sme vám mohli darovať, aby to bolo ešte silnejšie alebo bolo také výraznejšie. Tak mám šikovných spolubratov, tí to vymysleli za mňa. Chcem vám darovať dva dary. Jeden spolubrat, ktorý tu sedí, po čase uvažovania modlitby a rozlišovania sa rozhodol napísať žiadosť o misie a dať sa vám k dispozícii. Aby išiel... ohlasovať Krista tam, kam ho vy pošlete. Ak má odvahu, nech príde odovzdávať túto žiadosť. Ďalší spolubrat, ktorý je tak odborný na históriu, tak kde si našiel nejakým časom list, ktorý napísal Don Bosco v roku 1886 niekomu na Slovensku. Ten list adresuje jednomu dobrodincovi na Slovensku a chceme vám darovať kopiu tohto listu a veľkú vďačnosť za Don Bosca, ktorý poznal Slovensko a vedel, že nás veľmi náleží. Carissimo padre Don Chavez, insieme a tutte le mie sorelle vorrei dirle grandissimo grazie per la sua generosità con cui ha accettato l'invito di venire a questa nostra celebrazione. Vorrei dire un grande grazie per il suo servizio paterno a tutta la nostra famiglia salesiana in tutto il mondo. Vogliamo dire che le vogliamo tanto bene e preghiamo per lei. Una lettera originale di Madre Mazzarello in Slovacchia, ma anche abbiamo una cosa preziosa. Come espressione del nostro grazie vogliamo consegnarle la riproduzione di un quadro prezioso
prezioso di Maria Ausiliatrice che faceva parte del nostro primo noviziato a Nitra negli anni 48-50. Il quadro era testimone dell'inizio della lunga via crucis delle nostre sorelle quando sono venuti i soldati del regime comunista per prenderli e per metterli nei campi dei lavori forzati. Maria era l'aiuto potente delle nostre sorelle, sia anche sue. Grazie Padre, preghiamo per lei.